Vítaj v priestore, kde sa ticho stáva tvojou silou, kde každé slovo má zámer a kde sa stretávaš so sebou, s tým, kým si vždy bol, ale možno si naň zabudol. Táto chvíľa je tvoja. Nie je dôležité, čo sa dnes stalo. Nie je dôležité, čo ti niekto povedal. Dôležité je len to, čo si teraz, čo si volíš byť. Toto je tvoja cesta. Zaujmi pohodlnú polohu. Sadni si vzpriamene, alebo si ľahni. Zavri oči a spoj sa so svojím dychom. Nádych, výdych. S každým výdychom odchádza napätie. S každým nádychom prichádza sila. Nádych, silu vdychuješ. Výdych, všetko, čo ti už neslúži, odchádza preč. Povedz si v mysli, telo sa uvoľňuje. Myseľ sa ticho otvára a ja vstupujem do priestoru zmeny. Polož si ruku na srdce a opakuj v mysli alebo potichu. Som prítomný. Som napojený na svoju vnútornú silu. Som viac, než som si doteraz myslel. Z hlbokého stredu hrude začína žiariť teplé, zlaté svetlo. Najprv malé, ako iskra, potom silne, rozlieva sa do celého tela, do rúk, do nôh, do hlavy a napĺňa ťa pokojom a silou zároveň. Povedz si vnútri, v mojom strede je pokoj, v mojom strede je moja moc. Teraz si predstav, že stojíš pred obrazom seba. Nie dnes, ale o rok, možno o 2. Ten obraz žiari silou, vyrovnanosťou a charizmou. Vidíš muža, ktorý vie, kam kráča. Sebavedomého, silného, pokojného. Muža, ktorý vie, čo robí a vie, kto je. Pozoruj ho, ako stojí, ako sa pozerá, ako dýcha. Priblíž sa k nemu, natiahni ruku a spojte si dlane. V tej chvíli pocítiš, že to nie je niekto iný, to si ty. Tvoje pravé ja. Povedz si vnútri, vítam ťa, od tohto okamihu žijem ako ty. Vnímaj, ako sa vaša energia spája do jednej. Tvoj nový kód, tvoja nová identita. V tejto sile začni hovoriť slová, ktoré formujú tvoju realitu. Každé som je tvorivou iskrou. Každé slovo je nástrojom. Povedz v mysli, potichu alebo nahlas. Som muž s jasnou víziou a neotrasiteľnou vierou v seba. Som magnet pre úspech, správnych ľudí a správne príležitosti. Som pokojný, sebavedomý a prirodzene charizmatický. Som tvorca svojej reality a každý deň ju budujem s odvahou. Som silný a rozhodný
a zároveň otvorený láske a hojnosti. Nechaj tieto slová klesnúť hlboko. Nie ako myšlienku, ale ako pravdu. Ako jadro tvojej identity. Predstav si, že všetko, čo si práve precítil, sa uzamýka do tvojho tela ako nový kód. Každá bunka si pamätá tvoju silu. Každý krok, ktorý urobíš, bude z tejto energie. Nádych, výdych a povedz si potichu: toto som ja. Toto je môj nový život. Keď budeš pripravený, pomaly vnímaj telo. Dotyk nôh s podlahou alebo chrbta s podložkou. Všetko je presne tam, kde má byť. Nádych, výdych. Neotváraš len oči. Otváraš nový deň, nový príbeh s mužom, ktorý si sám vedome zvolil byť. Ďakujem ti, že si doprial tento čas, za odvahu cítiť, za ticho, v ktorom si sa stretol sám so sebou, za pravdu, ktorej si sa nevyhol, za muža, ktorého v sebe nesieš. Kedykoľvek budeš potrebovať, tento priestor tu pre teba zostáva. Otvorený, tichý, pravdivý. Až príde čas, vráť sa. Dovtedy žij ako muž, ktorý už viac nemusí niesť všetko sám.